Prezi, úvodné informácie. Prezi je moderná webová onlineová cloudová prezentačná aplikácia, ale existuje aj offline, čiže inštalovaná v počítači, desktop, offline, desktop, aplikácia v počítači, iba pre platiacich užívateľov. Dobre, to znamená, že nemusíte mať internet. Keď je to onlineová aplikácia, podobne ako Sway, musíte mať internet. Dobre. Na adrese www.prezi.com. Dobre. Takže www.prezi.com. Výborne, potom samozrejme, že bude. Dobre. Je nutné vytvoriť si konto. To mám nižšie napísané. Konto. Dobre. Je nutné vytvoriť si konto. Zadarmo. Tak. Súčasťou toho www.prezi.com za chvíľku vidíte sú, a takéto sú logá. V skutočnosti je to taká trojaplikácia. Tu sa to zmenili na presentation. Takúto tabulu má aplikácia Prezi Presentation, tvorba prezentácií onlineových. Takéto logo kamera má aplikácia Prezi Video, to je tvorba videí z tých daných prezentácií, MP4 napríklad, alebo zostáva to aj na webe a môžete to dať zdieľať. A takéto logo dve stránky cez seba má Prezi Design, tvorba grafických publikácií, obchodná grafika, letáky, oznámy, vizitky, prezentácie a podobne. Dobre, my pôjdeme na toto presentation, ale ako keby ste sa rovno naučili aj Prezi Design. Zabrneme trošku aj do Prezi Design. Video možno, že aj preskočíme, uvidíme. Dobre. Dá sa to všetko prezentovať na celej obrazovke, full screen režim, zdieľať s inými užívateľmi, exportovať do rôznych formátov, prezentáciu väčšinou exportujete do PDF, ak z toho urobíte video, prezentujete to MP4, design môžete aj do PNG, kľudne, a všetky tie dáta sa ukladajú, tie prezentácie, do cloudu Prezi na www.prezi.com. Tu som to opäť napísal. Všetko sa tu ukladá sem, nie do vášho počítača. Dobre, na využite Prezi konto, dobre, základná verzia sa nazýva Prezi Basic, je zadarmo, ale pozor, max 5 prezentácií. A obmedzená ponuka onlineových obrázkov a videí. Slovenčina nie je, angličtina, maďarsky áno. Dobre. Existuje aplikácia pre mobil, ktorá sa volá Prezi Viewer, ale to je iba prezerač. Umožňuje iba prezeranie. Dobre, Prezi Viewer aplikácia. Tak. Má takéto logo ako samotná aplikácia. Toto je logo aj Prezi Viewer, aj samotného Prezi. Takáto divočina. Dobre, o chvíľku pôjdeme už na Prezi. Dobre, takto vypadá úvodná obrazovka, ale táto je stará úvodná obrazovka, to si už musíme zaktualizovať, takže toto už aj vymažem a zaktualizujem. Dobre, a tu mám popis Prezi Presentation, pretože my pôjdeme v podstate na Prezi Presentation za chvíľku, takže Prezi Presentation, dobre, verzie Prezi Presentation, voľaky sa to volalo Prezi Present, už sa to volalo Prezi Presentation, takže máte verzie Basic zadarmo max 5 prezentácií, nie je možný export do PDF a tak ďalej, dobre, ale je verzia Edu, učiteľská, 4 € za mesiac, dobre, a tak ďalej, tak ďalej. Dá sa nainštalovať aj aplikácia Prezi do počítača, do moderného Windows 10.11 a pracovať offline, čo je veľmi významné. Ako náhle sa potom pripojíte k internetu, tak sa zaktualizujú prezentácie tie, čo máte v počítači, s tými, ktoré sú na webe. Novšie prezentácie budú víťazmi. Dobre? Verzia plus 15 € na mesiac. Má teda väčšie možnosti samozrejme. A tak ďalej, a tak ďalej. Dobre? Takže Prezi. Ďalej, do Prezi už je naimportované aj toto Create with AI, že prezentáciu budeme vedieť vytvoriť aj pomocou umelej inteligencie, predstavte si. Dobre?
Potom, tu je príkaz Create from Template. Toto bude znamenať, že vytvor zo šablóny množstvo šablón. To je obrovská výhoda Prezi. Veľké množstvo šablón ako v PowerPointe alebo v Canve, ale viac ako v PowerPointe, ale menej ako v Canve. Takže môžeme využiť šablóny. Start from scratch znamená, že úplne od začiatku a dokonca import z PowerPointu. Predstavte si, tu je convert PowerPoint. Je import z PowerPointu. Výborne. Použité jazyky v Prezi sú tieto. Možno už ich je viac a vidíte, Maďar je tu, ale žiadne iné. Dobre. A tak ďalej. Čo ešte z tých závodných? Aha, napríklad takto môže vypadať úvod do Prezi Presentation. Dobre, ukážka Prezi Present. Teraz je už názov Presentation. Dobre, toto je úvod. Predstavte si, tá prezentácia môže mať pozadie, textový rámček, obrázok, takéto grafické objekty a tieto šípky som tam ja vložil, textový rámček a tieto grafické objekty sú zároveň hlavná ponuka alebo menu. Menu, predstavte si. Dobre? No a tieto objekty nazývame aj topic. Topic je námet, téma, preložiť, slovo topic preložiť z angličtiny do slovenčiny, čiže musím na to dvakrát kliknúť. Nechce prekladať. A prečo? Nechce prekladať, že topic. Tak, čo keby sme si pomohli umelou inteligenciou? Čo vy na to? Napríklad ChatGPT. Ako sa dá preložiť? Aké významy má anglické slovo topic? Téma, predmet diskusie. The topic of today's meeting is climate change. Alebo to, čo niektorí nemajú radi. Green čo? Green, zelená dohoda, Green Deal, alebo áno, Green Deal, zelená dohoda. Dobre? Okruh štúdia, topic, školský alebo akademický význam, okruh štúdia. Internetové technický význam, vlákno, diskusia, retorický a filozofický význam, argumentačný bod. Vidíte, možno, že z tohto by sme mohli urobiť za chvíľku prezentáciu v Prezi Presentation, že čo v hovorovej reči v angličtine, aký význam má slovičko topic. Toto by mohla byť taká jednoduchá prezentácia. Dobre, takže to len tak uvádzam, že tieto grafické objekty, ktoré tu vidíte, sa nazývajú topiky, čiže téma je prvá téma, druhá téma, tretia. Takto môže vypadať úvodná obrazovka prezentácie v Prezi Presentation napríklad. Dobre? Takto vypadá prezentácia, keď sa edituje. Toto je spustená a keď sa edituje editačný režim, ako v PowerPointe, pozrite sa, veď tu je, že vraj to sú jednotlivé snímky, toto je tá prvá úvodná snímka, vidíte, a tu sú ďalšie snímky už otvorené. Kapitola 1, chápte to, kapitola 1, kapitola 2, kapitola 3. Nepripomína vám to trošku Svej? Odpoveď je áno, pán Malik, pripomína nám to trošku vzdialenie Svej. Aj v Svej sa dá prezentácia skladá z kapitol aj tu. V Svej ide sa iba do dvoch úrovní, tu môžete ísť do viacerých úrovní, lebo toto maličké, čo tu vidíte, 3 sú podkapitoly. Dobre. Čo som sem dal ďalej? Toto je ukážka Prezi Present. Dobre, to sa budeme neskôr učiť, to ešte nemusíme. Presentation. Aj takto môže vypadať prezentácia. Dobre. To neskôr. Budeme sa učiť, že Prezi prezentácia je dvoch typov. Jedna je taká, ktorá sa skladá z topikov, druhá je taká, ktorá sa skladá z tzv. Frameov a potom je tretia taká, čo sa skladá aj z topikov, aj z frameov. Zaujímavé, že? Ešte o tom nič neviete, nevadí. Dobre, Prezi Presentation tu má byť všade. Lebo oni to bola kedy zmenili pred rokom. Tak, čo ešte o Prezi? Aj tu Presentation. To netrvá. Dobre, a teraz sa poďme pozrieť teda už na samotnú tú stránku Prezi. Čiže Prezi. Ľubovoľný webový prehľadač, Ctrl-T, nová karta.
www.prezi.com. Tak toto vypadá. Dobre. Nie som prihlásený, stlačím F11, nie som prihlásený login. Tam si vytvoríte aj akceptuj koláčiky, tam si vytvoríte aj konto. Dokonca prerobili stránku tak, že všetci tlačia tú umelú inteligenciu, že vytvor pomocou umelej inteligencie, že vraj, že describe, popíš prezentáciu nejakými slovami. Dobre. Napríklad jarné kvety, 10 snímok a podobne. A create, dobre, on hneď chce vytvoriť, dobre, ale najmä skúsme, že ceny. Aha, tak tu je, že individual, students, business, dajme students and educators, verzia Edu Plus, ako som hovoril, 4. Edu Pro stojí tentoraz 8 a Edu Teams 19. Dobre? Individuál. Ale je aj taká, že dobre, individuál, pre nás, čo nie sme učitelia, 5 na mesiac, OK, môže byť, plus, má toho viac, použij Prezi umelá inteligencia bez limitov, tu sú určite limity, že len trošku môžeš použiť umelú inteligenciu. Máte 600 tzv. Kreditov, tu na neobmedzený počet kreditov a tak ďalej. A zabudli sa dať verziu zadarmo. A verzia zadarmo je, hľadajte na obrazovke vpravo hore. Continue with basic, toto je verzia zadarmo. Start your free basic account. Výborne, Roman, continue. To sa už idem zaregistrovať alebo prihlásiť. To je sign up, aha. A tu je login. Čiže, a teraz krok späť, jasné. Ono je to také zvláštne. Čiže, kto sa chce zaregistrovať, tak nejako tak continue with basic, vpravo hore. Šíbali sú, že? Prečo sem nedali, že zadarmo, že free? Sem dali continue with basic, to je free zadarmo. Meno, priezvisko, e-mail, heslo, potvrdíte, že máte minimálne 13 rokov, dobre, a continue. A vytvoríte si konto. Ja, keď už konto mám, tak by som dal to login. Že login. No, keďže už som sa prihlasoval v tomto webovom prehľadači, tak mail, heslo, login. A ak nemám konto, alebo chcem vytvoriť ďalšie nové konto, sign up. Tak ešte raz. Vľavo hore Prezi. To je úvodná stránka. Login, teda vytvorenie konta, login. A teraz dajte sign up. Aj tu vpravo hore je sign up. Dobre? Čiže vytvorenie konta sme ešte nemali, to sme si pred chvíľkou len pozreli ceny, ale vytvorenie konta choďte cez login. Akože sa chcete prihlásiť, potom cez sign up. Vyplníte. Aha, tu sme ešte neboli occupation. No, okupácia, už viete, čo je to occupation? Že sme educator, dajme tomu. Department, aký ste, a tak ďalej, continue. A budete mať konto, zapamätať si heslo. Vľavo hore do Prezi ťuknite a budeme späť. Dobre, takže ceny sme mali, ostatné nemusíme. Tak, prihlásite sa a keď sa prihlásite, takže idem sa prihlásiť login. Login. Tak konečne takto to vypadá. Toto je ono. Vľavo hore plus nová prezentácia sa vytvára. Tu je hlavné menu vľavo. Všetky projekty, kde sa striedajú tabule, to je Prezi Presentation, tu sa robia nová prezentácia. Toto je Prezi Design, no, nazvali to Infographics, aký to bolo design, tu sa robí nová infografika a tu sa robí nové video. All Projects, to sú projekty, možno moje, ale aj zdieľané so mnou, áno, lebo keď je tu All Owners, tak aj zdieľané so mnou. Dobre. Created by me, iba moje. Shared with me, zdieľané iba so mnou. Tak teraz si pozrieme, čo ľudia zdieľali so mnou. Toto. A vidíte, že sa tu striedajú. Toto je Prezi Design, 2 tabličky. Modrá tabula je Prezi Present. Teraz dám vytvorené iba mnou.
created by me, lebo možno tu mám niekde aj video, hľadajme fialovú view more, vytvoril som niekedy aj nejakú fialovú kameru, vidíte, tu mám aj, vytváral som z nejakých prezentácií, som sa snažil vytvoriť aj videa, view more, dobre, takže tak. Takže tu môžem prezentáciu vytvoriť, infografiku, dajme tomu, že trojstránkovú publikáciu, inak aj prezentáciu, je takmer jedno, či robíte prezentáciu tu alebo tu, video, tu je moje konto, keď na to kliknem, môžem sa aj odhlásiť, tu si kúpim prezi, tu je nejaký help, tu vytvorím prezentáciu pomocou umelej inteligencie, to si vyskúšame, dobre. A ešte, tu je kôš, keď niečo vymažem, lebo tu mám 3 bodky, toto všetko s tým môžem robiť, že toto sa naučíte rýchlo, download, dokonca sa to dá stiahnuť asi do PDF. Export PDF, tu je download. Stiahnuť do počítača, keď chcete pracovať offline, ale musíte mať nainštalovanú aplikáciu. Aplikácia sa inštaluje tu vľavo dole. Download Prezi Apps. Vo verzii zadarmo vám to nedovolí nainštalovať si aplikáciu. Do moderného počítača iba. Dobre, takže download znamená, že túto prezentáciu chcem dostať do môjho počítača a chcem robiť offline mimo internetu. Takže väčšinu z tohto pochopíte, okrem tohto horného prezent pochopíte, zaznamenaj video z toho pochopíte, to sa robí toto video z toho, vytvor PDF, stiahni do počítača, to sa u nás nedá, presun do foldera, edituj, nastavenia, vytvor kópiu, vymazať. Trash, kôš je tu. Tu new folder môže mať priečinky a v rôznych priečinkoch to môže byť brand kit, môžem zabudnúť. Library je knižnica mojich textov a obrázkov. Obrázky, texty, ktoré použijem tu, môžem veľmi jednoducho hodiť do mojej knižnice a potom to použiť. Dobre, ale ešte čo je veľmi podstatné, toto je podstatné vľavo. Presentations, keď kliknete, som čisto len v aplikácii Prezi Presentations a teraz robím len prezentácie. To sú len prezentácie. Tu vytváram prezentáciu zo šablóny, template, od začiatku Scratch je niečo ako čarbanica a tu import z PowerPointu. Infografik, vytváram grafické publikácie, reporty, infografiku, postery, import z PowerPointu, PDF a doc, wordovského dokumentu, predstavte si Bombaj. A tu vytváram zo šablóny. A tu plus vytvorím od začiatku prázdny dizajn. To sú také napríklad, že reklamné postery, bannery, napríklad organická farma našej školy. Dobre, alebo London. A tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, pozvánky. To je ako Canva. Toto je na Canva. Pozvánka na otvorenie školského roku. Dobre? Tak. Aha, tu dole máte nejaké výučbové videá, bohužiaľ v angličtine. Dobre, a tu ešte nejaké ďalšie už hotové dokumenty. Dobre, takže tieto presentations, tieto prezentácie, naozaj nazveme prezentácie, nejdu ku mne do počítača, jedine, že by som si ich vyexportoval do PDF, alebo dokázal cez 3 bodky, že download, stiahnuť do môjho počítača, musím mať aplikáciu Prezi Next desktopovú. Iba vtedy. To je platené. Tak. Dobre, tak toto je taký úvod a my v druhom videu sa pozrieme na Prezi Presentations, ako to pracuje. Prezi Presentations, to je to najpodstatnejšie, ako sa dá vytvárať prezentácie, alebo aj tá infografika. A tieto možnosti Create with AI, zo šablóny, od začiatku, importovať z PowerPointu. Skúsim len tak rýchlo, že vytvoriť pomocou umelej inteligencie, že čo sa stane. Určite nás vyzve, že popíš prezentáciu, čo má obsahovať. Predstavte si, môžeme to napísať slovensky a on vytvorí slovenskú prezentáciu. Tu bude titulok, potom continue a potom popis. Dobre. Zabudli, že x-ko, že nechcem to. Escape. Predstavte si, zabudli na x-ko, že nechcem to, ani escape mi nepomáha. Dám F11. Je dosť možné, že sa to vytvorilo na novej karte, vidíte, jednoducho x-kom zatvorte kartu a ste naspäť a táto základná karta sa nazýva, vidíte tu napísané, že dashboard. To je posledná informácia, táto základná obrazovka sa nenazýva, že desktop, ale dashboard. Dashboard je niečo ako prístrojová doska. Dobre? Tak, ja som stlačil F11, to je režim plnej obrazovky, že F11, takže
Toto je, že dashboard F11. Dobre, logo Prezi býva aj takéto čierne. Vidíte, tu je čierne, ale inak býva skôr modré. Dobre, len tak rýchlo skúsim. A čo keď dám, že začne od šablóny? Tu začnete od prázdnej šablóny. A tu máte tie šablóny postupne vymenované. Škoda, nie sú rozdelené do kategórií ešte stále. Mohli byť. Tak sa mi zdá, že voľa kedy hádam aj boli do kategórií. Ale máte to aspoň, že search. Dajme tomu education, enter. Education, aha, 288 nájdené pre education. Čiže asi to má aj kľúčové slova, predstavte si. Takže tu máme prezentácia akože pre education. Sklamaní ste, že všetko je v angličtine. Bohužiaľ, ale veď ja to viem otvoriť a texty prepíšem do slovenčiny. No nie? Môžem. A okrem iného pozor, toto je webová stránka. Na webovej stránke predsa platí, že práve tlačítko myši a preložiť do jazyku slovenčina, tak sa to dá preložiť do jazyku slovenčina. Dobre, takže napríklad takto vypadá, keď dáte, že vytvoríte zo šablóny template. Vľavo hore šípka naspäť. Dobre. Skúsim, že prezentácie vytvoriť from scratch, akože od nuly. No skús. A toto je od nuly, hoci to nie je od nuly. Toto je základná pracovná plocha, prvá prezentácie, ktorá sa nazýva overview. To sa budeme učiť. Vidíte, že sú tu vytvorené nejaké rámčeky. Každý z týchto rámčekov je jedna snímka prezentácie, nazývajú sa anglicky frame, vľavo hore. A skúsme pravé tlačidlo myši, konečne, aha, preložiť do slovenčiny tu nefunguje. Skúsim tu niekde hore pravé tlačidlo myši, preložiť do slovenčiny, čo sa stane? Nejde, kašle na mňa. Možno keby som použil iný webový prehľadač, skúsiť znova. Nejde to. Takže keby som iný webový prehľadač, možno by to išlo. Nevadí. Toto ukončím, také nejaké x-komy, tu chýba, že toto nechcem ukončiť, toto nechcem. Tu je meno prezentácie, vľavo hore 3 čiarky, back to dashboard, to si potom zopakujeme. Back to dashboard, že choď teda späť, toto je dashboard. On je taký nepríjemný, že on tú prezentáciu prázdnu aj vytvoril, vidíte? Takže 3 bodky, posledný povedal move to trash. Move to trash. Aj táto je prázdna zrejme, alebo že by tu niečo bolo. Táto je prázdna tiež. 3 bodky, move to trash. Move to trash. Aj táto modrá je prázdna. 3 bodky, move to trash. Vidíte, už sme sa naučili niečo robiť, aspoň vymazať. A aj táto je prázdna. 3 bodky, move to trash. Move to trash. Aj táto je prázdna. 3 bodky, move to trash. Ja, toľko som ich robil prázdnych. Aj tu som našiel nejakú prázdnu, vidíte? Ale nie, tá asi až taká prázdna nie je. Tak. Dobre, hotovo. Toto je taký teda malý úvod do Prezi. My sa budeme venovať najmä tomuto Prezi Presentations. Takže zopakujem 3 aplikácie. Prezi prezentácie, Prezi infografika a Prezi video. Videá sa robia z tých prezentácií. Ja riadím chod prezentácie, rozprávam do mikrofónu a keď chcem, ešte aj zobrazím obraz z mojej kamery, aby aj mňa bolo vidieť, ako vypadám, dajme tomu. Alebo že čo robím. Alebo tá moja kamera môže byť nasmerovaná na nejakú tabulu, na ktorej píšem napríklad, že? Dobre, tak to je video. Z tej prezentácie niečo robím. Prezi Presentation, toto som robil ja? Aké pekné, že Prezi Presentation, popis aplikácie. Keď to chcem spustiť, dobre, ešte na záver, aby ste videli, ako je to spustené. Spustiť. Konečne. Takže, je to aplikácia Prezi Presentation, pomočka popis aplikácie. Roman Malik, 30. decembra, hej. Čuk. Spustiť. Chvíľku to trvá, tak. Takto vypadá asi tá úvodná plocha. A skúsim, akože čo mám teraz robiť? Aha, že dole šípka doprava. Môže byť. Alebo na klávesnici šípka doprava. Aj so zvukom dokonca. Šípka doprava. Zvuk skončil, šípka doprava.
šipka doprava, šipka doprava. Aha, a už som na konci, tu dole máte indikátor priebehu, tento modrý pásik, som na konci. Môžem ísť kamkoľvek a ťuknúť, že chcem tretiu snímku, som v tretej snímke. Môžem dať kláves Home, som na začiatku. Teraz kliknem sem, že prezentácia môže mať hierarchickú štruktúru, tak som tam. Teraz kliknem znovu, prezentácia môže mať hierarchickú štruktúru, tak sa to krásne vycentrovalo. A keď kliknem znovu, nič. Keď dám backspace, o úroveň späť, alebo home, predstavte si. A môžem ťuknúť sem, že F5. Áno, a teraz F5, ťuknem, tak sa to vycentrovalo. Vidíte, ako funguje presentation? No nie je to perfektné home. No, že to funguje inak ako PowerPoint. Ježiš, pán Malík, to čo nás to učíte? To je strašné čudo. Je to strašné čudo, naozaj. Kým som sa to ja naučil bez výučbových videí, ktoré boli úbohé na webe, no strašné, až prišiel Roman Malík a ten urobil normálne video na webe, v YouTube teda, tak Roman Malík vás to naučí, aj keď to vypadá strašne. Dobre, takže môžeme si urobiť takúto podobnú prezentáciu, že ako funguje Prezi Presentations. Dobre, že popis aplikácie. Prezi Presentation, tak a tak ďalej, tak ďalej. Dobre, takže teraz ozaj, že ako to ukončiť. Čo mám robiť? Ako to ukončiť? Všimnite si, že sa to otvorilo na novej karte, čiže vy len Ctrl 2TV zatvoríte kartu, alebo X-kom. Tak, a pozrite sa, s prievodným znakom práce v Prezi bude to, že sa vám tu budú množiť tieto modré krúžky. Dashboard, strašne niečo. Keď z prezentácie vyjdete von totiž tým príkazom niečo, že back to dashboard, tak sa vám otvorí takýto nový dashboard. Skúsme to hokus pokus. Sú tu 3 modré krúžky. Otvorím prezentáciu, dajme tomu tento raz túto. To môžem aj takto, že krúžok, editovať. Teraz ju spustím z toho editačného režimu. Uvidíte teraz, ako vypadá editačný režim. A už je tu, vidíte, 4. krúžok, modrý. Či prezentácia sa otvára na samostatnej karte. Budeme sa to učiť ešte. Spustiť prezentáciu vás asi napadne, že to je zrejme toto prezent. Ale myslím, že aj F5. Present. Start presentation je F5, ako v PowerPointe. Dobre. Na celú obrazovku. Na klávesnici šípka doprava. Teraz že to vypadá teraz trošku inak, ako predtým. Trošku je to trhané, neviem prečo to také trhané. Mohlo to byť také plynulejšie tie pohyby, že? Vadí mi, že to nie je také plynulé. Dobre. Home je chod na začiatok. F11. No, vidíte, že sú tu stále tie 4 karty. Tak, dobre. Tak teraz kľudne X-kom sa toho zbavte a zbavili ste sa toho. Môžem aj tento dashboard dať preč, aj tento dashboard, lebo stačí mi iba jedno. Tak a F11. Tak výborne. Takže takto vypadá. Antitlit zase vzniklo. 3 bodky, move to trash, ale sa tam množia tie antitlit, že? Prečo sa tam tak množia? Nechápem. A táto move to trash. Niečo sa tu deje, neviem prečo sa to tak... Dobre, hotovo. To je úvod do Prezi, tieto 3 aplikácie. Tak, končíme video, potom bude Prezi Presentation.